Tak, poď bližšie. On beží, on beží. Tuto nevyskočíš, brácho. Ale tam asi áno. OK, ja bežím. Tak toto je koniec. Nazdar netopiere, máme tu Long Dark. Tento koment robím až pri edite, pretože som začal natáčať a uvedomil som si, že mi nebeží mikrofón. Dostal som taký blbý nápad, že by bolo fajn uloviť nejakého toho vlka, aj keď sú to parazity, ale bál som sa, že ak príde búrka, tak to rákosie, ktoré máme, nám proste nevydrží. Najskôr som myslel, že to celé vystrihnem, keďže mi nefungoval mikrofón, ale potom som sa rozhodol, že to tam nechám, pretože musím povedať, že tú noc bolo pri farme docela horúco, tak som spravil taký malý zostrih a o chvíľočku pokračujeme ďalej normálne aj s komentom. Takže, úvod s vlkom máme za sebou, ja dúfam, že už ten mikrofón pôjde. Sakra. Dováram vodu, lebo debil nenastavil správne oheň, takže potrebujem dovariť vodu. Poďme pozrieť, ako to vyzerá von. Nie je to najhoršie, nie je to najteplejšie v prvom rade. Zoberieme jednu vlčacinu, aj keď stále mám ešte parazity, pretože som jednu vlčacinu už zožral, ale jednu si vezmeme na cestu. Smrdeť by sme nemali a keď parazity odídu, môžeme si dať ďalší steak. Viete čo, mohli by sme zohriať ešte nejaké tie čaje, plus môžem aj uvariť jeden šípkový. Šípek máme docela dosť a budeme používať tie teplé nápoje. Docela to pomáha, nederie to až tak tie HPčka dole, takže budem sa to snažiť využívať, no uvidíme ako to pôjde. Plus výhoda, máte 120 kalórií z každého drinku, takže aj kalórie. Prestalo snežiť, trošku hmla, ale nie je to také strašné. Myslím, že ideme. Vyrazíme najskôr k tej dedine, myslím si. A potom by sme mohli ísť pozrieť niekde na sever, na to lietadlo. Uvidíme, čo všetko stihneme, dívaj vlci. O jedného menej, chlapci, čo? Aj keď mal som obrovské šťastie, že som ho trafil na prvý raz. Ale bol som si docela istý, že po tom útoku neskapem. S plnými HPčkami momentálne teraz nie. Motal sa mi kolo chalupy ešte medveď. Čo by nebolo zlé, musím povedať, medveď, aby som rád. Kopec mesa, mohli by sme sa dostať potom už na level maximálny, čo sa varenia týka, podľa mňa, ak by sme upiekli kompletne celého medveďa. Ale uvidíme, uvidíme, ako to pôjde. OK, teplota klesla, dajme si ten šípkový.
Fajn, máme bonus na teplo, strihneme to cez to pole, zastavíme sa v tej stodole, čo je tam, trošku sa tam zohrejeme a pôjdeme ďalej. Tá dedina by nemala byť ďaleko, no uvidíme, možno tam bude nejaký zaujímavý loot. Teraz z ktorej strany na tú stodolu? Viem, že sa tu motce vlk stále. Nevidím ho zatiaľ, ale to neznamená, že tam nie je. Môže byť kľudne za tými závejmi, ak ich poznám smradov. Nevidím ho, nepočujem ho. Vyzerá to na čistý vzduch zatiaľ. Fajn, poďme, trošku sa zohrejeme. Tak tu sme, myslím, obzreli všetko. Čo sme tu nechali? Nouzový stimulant, áno, tak ten beriem. Jak som hovoril minule. Asi ich začnem používať. Bacha, žrádlo, gacek. Mohli by mi odísť už tie parazity, že by sme se žrali toho vlka. Tak, to by mohlo na chvíľku vydržať. Dívaj. Dusičnatý prášek. Používa sa na výrobu strelného prachu. Tak to nie je nič pre nás, ale fajn, sú tu tie nové veci. Dobre, toto sme prezreli, to je všetko prázdne. Poďme pozrieť ešte hore, myslím, že sme tam nechali nejaké skrinky. Naposledy sme tu boli bez páčidla. A podľa mňa aj budeme odchádzať bez páčidla, pretože ho hodím za psom. Zatiaľ som nenašiel absolútne nič pomocou neho. 0 bodov. Tak z tejto stodoly máme všetko. Myslím, že spravíme oheň. A skúsim zohriať ešte nejaké drinky. Tak, čajičky teplé, poďme do prdele. Strihneme to tuto po moste. Tamto niekde vzadu by mala byť tá križovatka. A na nej tá dedina. Uvidíme. Ale, čo vidím? Olúpaný strom a pod stromom náš bagel a kopec mesa. Yes! Teraz otázka, či sa mám srať teraz s losom, keď viem, že je tu, alebo sa radšej vrátime, keď bude lepšie počasie. Je minus 46. Neviem sa rozhodnúť, boha. Toto ani nie je moc najideálnejšie miesto. Možno na tú skalu, ak by som vyliezol. Skúsime to, mám teplé čaje. Možno ak by dostal 1-2 šípy, ja sa skúsim vyškriabať na tú skalu. Otázka je, či sa tu nedostane aj on. Ale toto mi príde ako také najlepšie miesto, odkiaľ by som ho mohol trafiť. Ľudia. Ja to risknem. Kým je tam? Jaj, vyplašil som ho a netrafil. Dajme si čaj, možno sa vráti. Vrátiš sa, alebo sa nevrátiš? Ach jaj, toto som zrejme posral, no nevadí, idem si dole pre ten šíp. A možno sa chalám vráti. Dívaj sem. Rovno pred ksicht som mu to trafil. Pomaličky sa vracia, ale... Z druhej strany nevyzerá. Nedá sa na tento strom vyškriabať. A sme tam. Tak čo, počkám túto chvíľku? Nechcem mať dolámané rebra, úprimne. Ježišmária, divá, ako pomalinky sa približuje. Medveď. Z jednej strany medveď, z druhej strany los. Fajn, dekujem sa. Idem späť na tú skalu. Nevrám mi, že som sa tu zasekol. Bacha na členky. Alebo ideme do prdele, ideme pozrieť na tú chatu. Ten los by tu mal byť. Mám pocit, že keď tu bude teraz ten medveď, tak ten los sa nevráti. Nie, serieme na neho. Vieme, že je tu. To je dobré znamenie. Sú to olúpané stromy, takže je to jeho rajón. Ideme ďalej. Zbytočne som stratil teplo. Tak nič. Poďme pozrieť na dedinu a vrátime sa späť. Ale sme na dobrej ceste. Ak by sa nám podaril ten los, tak máme bagel, máme kopec mesa, čo by mohol byť aj ten max level. Už teraz sa teším. Možno som tam mal spraviť oheň a počkať, ale čo ja viem. Mám jedno uhlie a to uhlie mi bude treba, ak toho losa dáme. Pretože bude treba spraviť oheň. Vidím nejaký barák. Kostolíček. Tak vyzerá, že sme tu. Tak tá dedina je pred mostom.
A tamto za mostom ostali tie domy, ktoré tam aj boli, takže oni len pribudli pred ten most. Super, poďme pozrieť tuto dole. Ale vidím zatlčené dvere, takže dnu sa asi nebude dať ísť. Nie. Zabavené bankou. Niekto neplatil úver. Fajn, je nám zima, takže strihneme to rovno do toho kostola a uvidíme, čo ďalej. Ale vyzerá, že je tu dosť domov. Poďme dnu. Kostolíček. A divé, aký pekný, nerozbitý. Zatiaľ, čo sme všetky našli, tak boli úplne že na mraky. Oh. Látka, daj. 4 minútky, aspoň sa trošku zohrejeme. Ale čo sa lootu týka, tak tu nie je nič. Len knihy. OK, ale kostolíček nádherný, divaj na to. Paráda. Poďme von. Tuto niečo spálené. Pozrieme zo zadu, či to nemá nejaký ten sklep. Alebo niečo. Nie, vyzerá, že nie. Tak poďme za radom. No tak prejdem tu, alebo... Oh, hurá. Takže, luk teraz chovaj a kuchyňa. Tak poďme na to. Takže z celej kuchyne len káva. Ups, zabudol som na sporák. A nič, len kávička. Čo nie je zlé. Nesťažujem sa, dajme nejaké to rakosie zase. Musím sledovať to žrádlo. No chce to dosť kalórií, no. Udržiavať sa. Non-stop. Izba, čo dáš? Vlnené ponožky zoberieme. Myslím, že máme jedny športové, tak by sme opravili a vymenili. Lieky 0 bodov. A skrinka 0. Výborne. Takže izba by bola... Ešte nejaká predsieň, ale... Nevidím tu nejak nič zaujímavé. Jedna skrinka, čo máš? Nič, poďme von. Auto? Niečo pod snehom? Ako v Miltne schované lano náhodou? Nie. OK. Takže zbytočne. Poďme rovno oproti. Jedna jediná skrinka a nič viac. Možno sa niečo bude schovávať pod týmito krabicami, ale to chce hodne času, kým to rozrúbem. A výsledok nemusí byť pozitívny. Poďme preč. Toto bol taký chudobný domček. No, čekneme fáro aspoň. Vzadu nevidím nič, vpredu. A kufor. Ježišmária, počul som vlka. Kde? Tam je. Fuck. A zďakol sa, OK. Ja ti dám chodiť tu po meste. Čo to je? Nejaká záhrada, nie? Mal by som sa zdekovať. Nie, toto si prezrieme potom, keď ten dlh odíde, pretože on sa vráti. Vbehneme radšej tu. Takže, čo máme tu? Otvárak na konzervy, to nám netreba. Už si vieme otvárať konzervy inak. Tak poďme, kuchyňa. Ale bylinkový čaj, celkom dobré. A plus sodovečka jedna, ježišmaria, zase žrádlo, bacha. Ja viem, mohol by som sa nafulovať, ale nechcem moc míňať to rákosie. Hneď ako mi odídu parazity, tak to zahasíme vlkom. Šuplíčky. Nie. Ani džíny. Boli to športové, že? A dokonca zničené, už sa nedajú ani použiť. Ale máme tie jedny vlnené. A dívaj, druhé vlnené a v lepšom stave, tak ukáž. Áno, máme jedny športové na sebe a tie vlnené budú oveľa lepšie. Obleč a tieto dodrbané a športové zahodíme. Vodu už neberieme, sme preťažení. Antibiotika, asi prvé v tejto hre, čo som našiel. Dedina usmiala sa na nás. A to je asi všetko odtiaľto. Dobre, čo myslíte, bude ten vlk preč? Rád by som sa zdekoval. Nepočujem zatiaľ žiadne kroky. Dobre. Čo sme nepozreli? Nepozreli sme tuto tento park, alebo čo to je? Farmársky trh, človeče. Nenechali ste tu nejaké žrádlo? Farm fresh. Dívaj na to. Ale pre gaceka úplné hovno.
Takže toto by sme mali. Musím povedať, že zaujímavá dedinka, rozhodne sa mi páči. Čo to je? Ohnisko? O, boha. Aj s tým vlkom, kde je? No nič, budeme musieť počkať, nech odíde. Trošku sa zohrajeme. Koľko je hodín? Neviem, či má zmysel púšťať sa niekam späť, takže možno v tejto dedinke aj prespíme. Videl som jeden veľký barák tuto, na konci tej dediny, ako bol ten vlk, a plus bolo niečo cez cestu, takže pozrieť tu ešte je čo. Fajn, vieš čo? Hoďme tu spacáčik a dajme si, že hodinku, kľudne. Vyliečí sa nám parazity, poďme na to. Rovno vlčacinu, celú, sežer, ihneď, radšej kontrola. Áno, je to preč. Kilo mesa je preč, takže nie sme už ani preťažení. Tento barák som myslel. Mám obavy z toho vlka. Moce sa tu strašne blízko. Aj keď teraz sme hodinku počkali, tak možno už odťahol. Toto tu vyzerá byť veľké. Čo to je? Community hall. Týždenne bingo. Dnes večer bude bingo. Ideme pozrieť na druhú stranu. Tam nemá moc zmysel ísť. Tam sme prelútili všetko, ale... Tento tu baráčik je ešte taký nový. Pretože tuto za tým mostom nebolo nič, to bolo prázdne. Ha? Prečo je tu krabica, keď som tu v živote nebol? Dívaj na rade. Aj, zoberieme. Poďme čeknúť najskôr tie autá. Máš niečo? Zápalky, dívaj. Tak oheň fakt prestáva byť problém. Poďme ešte to auto. Samozrejme, tie autá začínajú byť strata času. Ja len čeknem. A dívaj, baterka. Kde bola? Asi som klikol cez kapotu, ale mala by tu byť batéria. Ježišmarja, aký som preťažený. Chcel som sa pozrieť na tú baterku, lebo to je nové, odkedy pridali to vyrábanie nábojov, tak sa dajú vyberať z aut autobatérie, pokiaľ tam je. Chcel som otvoriť kapotu a rovno ju zobral. Pomednú, zaujíma ma, aká je ťažká, ja sa ledva hýbem. Autobatéria, 15 kg. A čo s ňou môžeme robiť? Pomocou pílky dostaneš olovnatý šrot. Takže to je na výrobu nábojov. Fajn, zahodiť. Necháme ju tu pre niekoho, kto by si chcel robiť náboje. Dívaj, kniha. Ale to je... To je na streľbu. To pre nás nie je. Čo to vyzerá? Nejaký malý obchodíček, nie? Odstraňovač pážezu. Nastrelný prach, dívaj. Už by sme možno mali kompletku, ak by som zobral tam ten prášok, len neviem, kam by som si ten náboj napchal, asi do prdele. Ako čípky. Morľavina, to sa hodí, fajn, ide búrka, skvelé, takže dnes tu spíme. Kasa. Prvá kasa, čo som prehľadal v tejto hre. Som nevedel, že sa dajú prehľadávať, možno nie všetky. No nič, prespíme, nie túto konkrétne, prebehneme ešte do toho domu oproti, aj keď je búrka, hádam, tam trafím. Ale poďme to ešte dolútiť, toto je odejít z obchodu, toto bude ten zadný vchod. Tak na to nasrať. Fajn, to páčidlo končí svoju púť. Beriem ho ešte oproti a zrejme ostane tam. Ja myslím, že je to všetko odtiaľ, to nie. Ten otvárak neberiem proste, je to úplne zbytočné. To som prezrel. OK, čas vyraziť. Tak nič, prebehneme to. Tento barák oproti by mal byť posledný. Aha. Prijímacia kancelária nejaká. Sodovečka, paráda. Už máme dve, myslím. Takže to asi vychlemceme, pretože to je 500 kalórií a plus voda. Ďalšia káva. Človek, už mám asi 3. 3 balenia, myslím. Čajíček. Tak táto dedina nám dala. Aspoň niečo. Wow. Tak toto je cool. Toto je ako nejaké kultúrne stredisko, nie? Dívaj na to. Asi vodítko, že tuto býva los. Jedného už dali, dúfam, že my dáme druhého. Fajn ľudia, toto bude asi nocľah, pretože sú tu postele, čo je skvelé. Dívaj, krp. Trulica.
Poďme to najskôr prelútiť. Aha, čo máme tu? Voda, vody máme dosť. Ale vieš čo, vyber. Zhodíme ju tu pred kanceláriu, nebudeme to vláčiť u seba. OK, takže táto malá cimra by bola. Poďme obzrieť ešte toto. Čo to je? Šatník, dívaj, ako schovaný. Máš niečo dobré? Samozrejme. Šatník schovaný dobre, ale nič v ňom. Dá sa tu vyjsť? Dá. No, máme drevo. A dosť dreva. Dívaj, koľko stolov. Môžeme niečo zahrať na večer. A rebrík na povalu, ale ten sa použiť nedá. Fajn, tak to by bolo. Tieto závesy, koľko to dá klotu? 3 kloty? Takýto záves? To by malo dať aspoň 12, nie? Dobre, odtiaľ to myslím, že všetko. A toto bude nejaká kuchyňa, nie? Wow, dívaj tých šuplíčkov. Veľký sporák, to je výhoda. Tak nič, poďme to lútiť. Mysli tyčinka, síce rozdrbaná, ale viete čo, myslím, že z mysli tyčinky by sme sa nemali otráviť. Na toto som zabudol. Ale musím povedať, že asi prvá kuchyňa s toľko šuplíkmi. Toľko šuplíkov som nevidel ešte ani jednej kuchyni v tejto hre. A zatiaľ to sa ide vonku. Kde budeme? Ježišmaria, vonku to vyzerá nádherne. Sklep, dá sa ísť dnu? Nie. To je len taký dekoračný. Ajaj, dúfam, že ten náš los nezdrhol, pomednú. Takže ja idem spracovávať nejaké veci, nabrúsim nôž, sekeru, možno opravím nejaké veci. Uvidíme, či sa to neutíši, ale bude za chvíľočku večer, takže pravdepodobne tu prespíme. Tak, máme ránko. Vonku to už nehučí, čo je v pohode. Daj dvakrát vodu, nechávam túto páčidlo, proste s Bohom. Je to kilo, ktoré mi nedalo ešte nič, asi, v tejto hre, na Interloper. Takže s Bohom, poďme pozrieť, ako to vyzerá von. Hmla. Ale nefúka, čo je celkom fajn, síce sme v závetri. Okej, ja idem spraviť oheň. Uvaríme dvakrát čajíček, nech mám niečo teplé na cestu. A padáme. Tak, čajíčky máme. Poďme do prdele. Smer los. No, vonku sa to nedosralo ešte. Čo tam lietajú tie vrany? Nad čím? Čo som tu vynechal? Aha, ono tu vtedy zabrechal ten vlog a ja som sa dosral. A zdrhal. A dívaj, zmrzlinár. Čo máš? Hovno. Á, 300 kalórií, fajn. Díky vrany, stálo to za to. Tak poďme na toho losa. Dúfam, že je ešte tam, že ho tá búrka neodplašila. Tá hmla nie je naj, ale... Hádam, to nebude až také zlé. Ozaj, koľko máme šípov? 5. Aha, žiadna sláva, ale aspoň niečo. Zahrievanie. Stále minus 24, človeče. Na Interlooper podľa mňa nemôžeš mať také veci, aby si vôbec nemrzol. Proste nehrozí. Kokos, tak toto teraz neviem. Skúsim držať smer. Mal som sa držať cesty a kretén. Teraz si nie som istý, ale mám pocit, že toto je tá skala, ktorá je pri tom jazierku, kde je los. Ale v tomto mlieku nie je šanca nič vidieť. Alebo som ešte ďaleko. Áno, tuto by malo byť to jazierko. Tuto sú zajace. No. Ale losa nevidím. A je tam, je tam. OK. Toto bude zaujímavé v tejto hmle. Zajace sa zostrali. Počujem ho, ale nevidím ho. Vidím matný obrys niekde vzadu, ale
Sakra tá hmla. To je proste na hovno. Máme ponorkovú nemoc, zabudol som spomenúť, 73% po tom spánku v tej chajde, takže chvíľku budeme musieť tráviť aj vonku. Ten los je ďaleko, toho netrafím. Počkaj, možno ak by som zišiel tuto. A, okej. Okay. Teraz sme trošku bližšie. Ale neviem, či to bude stačiť. No tak, poď bližšie. Ou, on beží. Tuto nevyskočíš, brácho. Ale tam asi áno. OK, ja bežím. Ou. Tak, toto je koniec. Dostal. Tie trenky si budem vyťahovať hodinu z tej prdele, človeče. Už som videl polámané rebrá, už som to počítal v duchu, koľko to bude. Tak teraz som sa skoro dosral. Fajn, čo teraz? Okej, chce to plán. Losa máme. Problém je, že tu chodí medveď. Čo vieme? Pretože sme ho videli a má tu trasu. V tejto hmle vláčiť tie bágle proste nemá význam. Koľko bude chcieť úplné rozobratie? Pretože pokiaľ ho roštvrtím, roštvrtenie 2 hodiny. Úplné rozobratie 39 kg mesa. To je proste veľa. Takže jednoznačne roštvrtiť. Neviem sa rozhodnúť. Problém je, keď zmrzne, a síce ho môžem roztopiť potom. Nie, viete čo, nebudem to riskovať. Nechcem spraviť chybu, mal som teraz obrovské šťastie, ale obrovské. Že išiel na jednu ranu, pretože ak by ma nabral, tak polámané rebra, proste toto by som len tak nerozchodil. A plus tie zranenia, neviem čo by mi urobil. Dívaj, rákosie, daj, aj keď tam už leží kopec mesa, ale rákosie sa hodí vždy. Toto potom ešte vyzbierame, ale mrznem, nechcem prichádzať o APčka. Urobím to takto, idem do tej stodoly, lebo tá je najbližšie, myslím, že tuto hneď za riekou. A bolo tam kopec dební. Mohli by sme tie debne rozobrať a uvidíme, aké bude počasie. A potom sa rozhodnem, čo ďalej. Buď to meso navláčiť do tej stodoly, ale to bude problém, lebo okolo tej stodoly je miliarda vlkov. A na tú druhú stranu, možno na tú druhú stranu, smerom do tej dediny, mohli by sme chvíľku bývať v tej peknej hale, ktorá je tam. Vlci, ak ste tu, zabrechajte, pretože vás nevidím. S nimi bude problém, s týmito tu hajzlami. Okej. Okay. Tak nič, ja idem mlátiť debne a uvidíme, čo spraví počasie. Podľa toho sa rozhodneme, čo ďalej. OK, zatiaľ som rozobral jednu debňu. Poďme pozrieť von. Premýšľal som, do tej stodoly nie, že by to bola blbosť, ale s tými vlkmi tuto bude problém. Tuto na tom kopci sú non-stop traja, stále. A proste za každým ma odrežu. Keď pôjdem s jedným baglom, netuším, koľko váži ten jeden bagel. Premýšľal som aj nad tým, že by som si tu niekde postavil šelter a rozoberal toho losa tu niekde pri tom jazere. Problém je búrka, čo mi môže sfúknúť oheň, a ďalší problém je ten medveď, čo sa tu prechádza. S ním bude problém. A ja netuším, či sa medveď vystraší ohňa. Docela mi vychádza prejsť na ten barák, aj keď je ďalej, bude to veľa vláčenia, ale čo ja viem. Ale zase tam nie je toľko vlkov na tej strane. Losík môj, človeče, som sa s teba skoro dosral. 39% zmrznutý. Myslím, že 75%, keď je zmrznutý, už ho nemôžete roštvrtiť. Ale myslím, že inak to nevymyslím. Ono v tých bagloch sa bude kaziť meso, je lepšie ho rozobrať, ale 14 hodín proste nemám. A aj keď sa bude to meso v tých bagloch kaziť, ono to nevadí. Stále keď ho upečieme, bude mať 50%, čo je v pohode. OK, začína byť zima. Poď, prdni tu oheň, ideme ho roštvrtiť. Inak to nevidím. Tak, máme tam hodinku, mám jedno uhlie. Poď. Minus 12, minus 11, malo by to ísť hore. Plus máme nejakých 6 dreva, malo byť v pohode. Myslím, že 2 hodiny potrebujeme na rozobratie. Sakra, tu medveď. Počul som ho. Ale myslím, že by nám nemal nič urobiť, pokiaľ budeme rozoberať losa.
To musím risknúť, iné uhlie už nemám. Počujem ho funieť rovno za tou skalou. Počuješ? Ja sa doseriem. Fak rovno tam. Ježišmar, teraz neviem, bojí sa ohňa alebo nebojí? Toto je blbé. Nedám ti toho losa. OK, jeden šíp a nič. Bojí sa ohňa. Ľudia, teraz som riskoval ako prasa, ale proste nemohol som riskovať to uhlie. Síce možno drevom by sme to dali, ale bojí sa ohňa. Bojí, nešiel ďalej, zastavil sa. Okej, dva šípy, ale pevne verím, že ten hajzel skape. Máme zabitých dvoch medveďov, takže podľa štatistík to uvidíme. Okej, ideme rozoberať. Srad na medveďa. Okej, začína snežiť. Takže to bude smrdieť búrkou. Čo robí medveď? Štatistiky. Medviedu zabito 3, takže skápal. A má naše dva šípy. OK, táborák. Hodina. Stihneme si upiecť nejaké meso? Koľko váži koža? 5 kg. Koľko máme váhu? 45. Spracovať, ak by som chcel 1 kilový steak, alebo 2. Kalkulujem ako prasa, ale chcem 2 kilové steaky. Nožom 17, lepšie, poď. Poďme si spraviť dva stejky. Beží nám oheň, využijeme to. Možno nepríde vietor a nesfúkne to. Ale čerstvého losa... Divne fúka, ale hádam to zvládneme. Horšie, keď sa pustí búrka. Problém je, že už teraz mám cez váhu, ale zrejme tú kožu risknem a vletím z ňou ešte do tej stodoly. Myslím, že to chce dvakrát črevo na bagel. Prašna z losí kúže. Dvakrát črevo, áno. OK, nebezpečne sa to dvíha, potrebujeme hodinu. Tak čo, čakám alebo idem? Viete čo, zrejme idem. Meso by zhorieť nemalo. Hodinu oheň, ideme do prdele. Beriem dvakrát črevo, viac sa neseriem, len to, čo potrebujeme na losa. Nesmrdíme brutálne a skúsim vletieť do tej stodoly a shodiť to tam. A zbytok už nás čaká len meso, ale to by som šiel na tú druhú stranu, do tej dediny. Podľa mňa je to lepšie. Toto ale smrdí búrkou. Tento sneh, to už tu poznám na tejto mape. A ten medveď... kde? Tamto, dobre. Tento je ďaleko, to by sme mohli dať v pohode. Podľa mňa ten medveď nemohol zájsť ďaleko, bežal niekde týmto smerom. Rád by som ho našiel. Preto nechcem vláčiť to meso tu do tej stodoly, dívajte, čo tí vlci vystrajajú. A to nesmrdím, áno, to mám jednu paličku, pokiaľ by som mal surové meso, tak sú v momente na mne. Ale okej, koža bola najdôležitejšia. Tuto sa krásne súš, a tu máme hneď dve črevá na ten bagel a vlastne už nepotrebujeme nič, iba šitie. Sakra, toto nie je pracovný stôl. Prečo som si myslel, že toto je pracovný stôl? Tuto nie je pracovný stôl? Gacek, ty kretén! Alebo hore. Hore je pracovný stôl, áno. Už som sa zlakol. Áno, tuto. Dobre, fajn. Dobre som si pamätal, že je tu. Ale myslel som, že je tu dole. Tak vyzerajú podobne, no. Čo narobíš? Fajn, tieto veci sa nám sušia. Čo teraz? Máme hotové mesko. Daj, zožer obidva. Nech sa nemusím starať o žrádlo.
freezing. I need to drop something. Berieme tento jeden bagel a skúsim to do tej osady. Tam by to bolo podľa mňa naj. A cez týchto vlkov, za každým sa im vyhýbať, s každým jedným baglom, proste to by smrdelo prúserom. Takže, poďme ten bagel rozobrať, aspoň sa zohrejem. Fajn, čo by som urobil teraz je shodiť tu niekde na stred kompletne všetky veci, čo nepotrebujem. Fajn, máme nosnosť 20 kg momentálne teraz, takže docela sme to odľahčili. Sme síce unavení. Zapí to brácho ešte. A skúsil by som odvliec teraz dva bagle. Aj. OK, tak sme došli. Je tu búrka, fajn, späť. Proste milé údolí, počasie. No nič ľudkovia, ja to asi nechám tu, pretože budem sa tu musieť vychrápať, v tej búrke to nemá zmysel, niekam sa trepať, musí to prejsť a chcem nazláčať všetky bagle, aby som ich mohol rozobrať. Aby sa to meso nekazilo v tých bagloch, pretože v tých bagloch sa kazí strašne rýchlo. Uvidíme, ešte premyslíme, ako to urobíme. Ja to každopádne budem natáčať, to prenášanie. Ak by sa stalo niečo zaujímavé, tak si ukážeme, ale ak to bude nuda, tak to proste len prevláčim sem. Ale ja si myslím, že sa zadarilo. Máme losa, aj keď so šťastím, pretože toto smrdelo polamanými rebrami až moc. Tá rana bola viac od šťastia, to už bola rana zúfalstva. A nečakal som, že pôjde na jednu ranu. Ale nevadí, hlavne, že sa zadarilo. OK, jak vravím, budem prenášať to meso, uvidíme, čo sa bude diať a my sa vidíme v ďalšom dieli. Toto bol Long Dark a díky moc, že ste tu boli. Zatiaľ čaute.